Pripravili sme krátke televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Prezident Alexander Vučić dnes hovoril s členmi americkej spoločnosti UGT Renewables, ktorá sa zaoberá obnoviteľnými zdrojmi energie a po ich stretnutí a rozhovoroch bola podpísaná dohoda o spolupráci s ministerstvom baníctva a energetiky. Dohodu podpísali podpredsednička vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová a finančný riaditeľ americkej spoločnosti Peter Judal. Američania ešte koncom marca predostreli ministerke niektoré zo svojich významných investícií vo svete a predostreli aj návrhy niektorých projektov na výrobu solárnej energie v Srbsku. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že všetci dôchodcovia v Srbsku koncom februára budúceho roka dostanú od štátu po 20 000 dinárov. Podľa jeho slov, štátu záleží na všetkých občanoch, tak aj na tých najstarších, ktorým štát v rámci pomoci v časoch koronavírusu vyplatí v septembri po 50 eur, v novembri 30, v polovici decembra ešte 20 eur a v budúcom roku koncom februára najneskôr začiatkom marca to bude 20 000 dinárov, povedal Vučić pre dnevník RTS. Ministerstvo zdravotníctva vyhlásilo, že dnes do Srbska prišla nová zásielka vakcín proti koronavírusu Pfizer-BioNTech. Ide spolu o 136 890 dóz, z toho vyše 132 000 v rámci pravidelnej dodávky a vyše 4,5 000 vďaka dohode s rakúskou vládou. Očkovacie látky boli doručené do Inštitútu Torlak. Aj keď je situácia ohľadom koronavírusu v krajine ešte stabilná, už viac dní po sebe je zaznamenaný trojciferný nárast novonakazených. Lekári upozorňujú, že je pred nami štvrtá vlna a že je potrebné urýchliť očkovanie tých, ktorí sa ešte zaočkovať nedali, pretože inak sú vystavení veľkému riziku nakazenia. Podľa posledných údajov zo stránky covid19.rs za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 9275 ľudí, z nich 386 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 4 pacienti s diagnózou koronavírus zomrelo. 1. a 2. augusta naša obec oslavuje Dni starej Pazovy, pričom po obidva dni sa ústredný program odohráva na námestí doktora Zorana Dindiča, kde je okrem gastronomickej výstavy pripravený aj bohatý kultúrny program. Program oficiálne otvoril predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Priestory na námestí sú počas osláv dní obce Stará Pazova upravené tak, aby pripomínali korzo, ktoré kedysi bývalo v každom meste, a aby sa občania mohli príjemne poprechádzať medzi stánkami. Stánkov je spolu 31 a nechýbajú ani členky Združenia žien pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka so svojimi chýrnymi nadlackami. To máme veľkú gužvu. Tu po 30 stoja, čakajú na rad, že by dostali. Aj potrošíme všetko, aj múku, aj kvasa, aj mlieko, a ešte čakajú. 50 kilo asi, že stačí. Nazdáme sa, že to bude dosť. Kým sa na pódiu na námestí vystriedalo viacero hudobných a speváckych programov, zaujímavé chvíle zažili aj návštevníci v knižnici Dositeja Obradoviča, kde okrem monodrámy bibliotekárka mohli obdivovať aj fotografie Starej Pazovy, na ktorých autor staropazovčan Dávid Jovnáš predstavil originálny nápad. Do súčasných fotiek mesta vložil fotografie staré aj vyše 100 rokov. 26 fotiek je to. Môžete vidieť Pazovu cez rázny čas v histórii. Nemôžem tačno vedieť, ktoré roky sú pýtaniu, nepíše mi to všade, ale najviac je 130 rokov, ako mi ľudia povedali. Akcent je najviac na architektúri, ktorá sa môže preklopiť s modernou fotografiou. Výstava bude otvorená do konca septembra. Podľa kronikára Jána Horváta na výstave sa môžu vidieť staré fotky, ktoré spadajú do rozmedzia rokov 1904 až 1980. Pekne spracované. Aj že páči sa mi za to, že dve obdobia spracoval na obraze, kombinoval ako montážu. Dobre, to Photoshop dneska to nie je tak problém urobiť, ale na čím predsa dôže úsilie uložiť. Program Dní obce Stará Pazova pokračuje aj v pondelok 2. augusta od 18. hodiny do neskorých večerných hodín.
Kvôli podujatiu Dni obce Stará Pazova a oslavy svätého Iliu v Starej Pazove od soboty večera do útorka je pre dopravu zatvorená časť cesty na ulici Svetosávska od križovatky s Partizánskou ulicou až po chrám svätého Iliu a ďalej v časti ulice Vuka Karadžiča do kruhového objazdu na výjazde zo Starej Pazovy. V tejto časti mesta sa momentálne nachádza Lunapark. Pre šoférov platí obchádzka po bočných paralelných uliciach Jána Sýkoru a Branka Radičeviča. Srbský strelec Milenko Sedić získal bronzovú medailu v disciplíne ľubovoľná malokalibrovka na olympijských hrách v Tokiu. Celkovo je to piata medaila pre srbských športovcov, druhá v strelectve. Striebornou medailou sa ovenčil Damir Mikec. V útorok sucho, polooblačno, teploty v rozmedzi od najnižšej 17 až po maximálnych 30-31 stupňov. Cez deň slabý vietor z juhozápadu, no k večeru mierne zosilnie a zafúka zo severu. V meninovom kalendári tentoraz figurujú tieto mená dnes Adolf a Gustav, zajtra August a Augustín. To je z televíznych správ na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.